Kam jste se vybrali? Aha, z Kolty jste si, ano? Z Podhajsku, aha. A naspäť na Podhajsku, ano? Ja som išiel zo Šurian a idem tadyto vedľa Veľkých Hloviec, cez Ohaj a Šurian. Koľko to je? Áno, čo ja viem, ale 20, 30, 30. Aha. To nevadí. Ak budete mať chuť, pozrite si na YouTube kanál Slovensko z hora. Dobrý deň. Zablúdili ste alebo idete cieľene? Thank you.
よThank you.
Čo ty robíte takto hore na schodoch? Čo? Utekajte sa skovať. Rýchle. Čupi.